jeden taký Murphyho zákon, ktorý ja často používam, že budúcnosť je čas, kde strávime väčšinu svojho života. Medzi našim životom na zdravých a životom chorých je tak tenká hranica, že si to nevieme ani predstaviť. Že je dobre byť dobrým pre dobro dobra a to mi robí tak dobré. Aby ľudia našli pokoru a skromnosť v sebe a aby to vlastne šírili ďalej. Čakáme ťa!